Pekný nedelný večer všetkým prajem. Ahojte. Až práci. A robíte pokoj. A robíte pokoj, áno. Áno, tak nie. A čo to dnes máme za stream? Nejak som sa stále zamýšľal nad takým tým jedným tweetom od nášho kamaráta, ktorého si preberáme často v skupine, volá sa Kikom, a je to bitcoinový youtuber. A keď sa mi podarí zastreamovať okno, tak budem mať, lebo neviem, nejak trošku drze tweety má podľa mňa. Jaký starý youtuber? Jeho kanál je podľa mňa, neviem, myslím, že to je dosť starý. Ale odkedy je? Máme tu už kopec ľudí, nazdar kocov, Teodor Bomber, Hexoner, dobrý večer, není moc ľudia príde. To, asi nejaký Američan, alebo nie? Alebo, neviem. A nie, to je asi náš človek. Klcom nejaký Kikom? Aha, upsi. Nevadí. Bude to Kikom. 2019. 15. februára 2019. Odtedy frčí. Odtedy frčí, no. Čiže dosť dlho. Tak keby nás náhodou počul, že sa mu... že by si chcel pozrieť tento stream, tak ho pozdravujeme. Ale by sme chceli ozrejmiť nejaké veci, lebo tá retorika z jeho strany podľa mňa a podľa nás je dosť taká zavádzajúca a myslím, že všetky kryptomeny sú relatívne rovnako ohrozené v dnešnej dobe, alebo majú taký istý trend a nemyslím si, že je spravodlivé sa navážať na len určité kryptomeny a bez nejakej hlbšej znalosti o tom, ako to funguje, aká je game theory za tým a podobne. Takže keď už sa o tom ideme baviť. Takže zdravíme ťa, pán Kičom, alebo niekedy sa prerieknem a poviem Pičom. Pekné. Prepáčenie. Čiže ono je to v tomto svete kryptomien tak kadejaké, že proste keď je jeden coin ide nejak veľmi cenou dole, tak potom sa všetci ostatní smejú a potom keď ich coin ide veľmi dole, tak sa tvária, že sa nič nestalo a neviem, no. A nazývať niekoho retardom, pretože vlastne nejaký coin, ktorý sa ti nepáči, je dosť také zaujímavé. Kikom viackrát hovoril o Hexe, ale napríklad máme tu také jedno staré video, ktoré síce nebudem púšťať celé, ale kto chce, môže si ho pozrieť napríklad. Čiže to myslím, že toto bolo prvé video, kde nejak sa zmieňoval o Hexe. Relatívne staré, myslím, že dosť... relatívne čerstvo po spustení Hexu. 1.12.2019, hej, to bolo asi týždeň potom, ale ak sa začal AA, takže... 19. novembra, myslím, že sa spúšťal AA. Týždeň a pol, no. A však môžem to nájsť, hádam. 19. novembra, no. Tak nejak to bolo. Takže... A nie, to bolo v decembri, 3. decembra. Bol prvý deň AA. OK. každopádne, ako nebudem toto celé píšťať, ale hovorí tam niečo také, že nevidí zmysel Hexe, alebo také čudné veci. Ako všetci títo hejteri Richarda Harda hovorí, že ja som mal zo začiatku rád, samozrejme, kým hovoril len o Bitcoine, a zrazu, keď začal hovoriť o niečom inom, tak už že nejak sa
že proste len on chce zarobiť sebe peniaze a také veci. Ale tako, že však všetci chcú zarobiť peniaze, ale neurobil si ten svoj tlaký vlastný prieskum alebo ten research, by som povedal. Ale úprimne povedané, na začiatku Richardovi Hartovi vedeli sme, alebo ja som osobne vedel už od 2017 roku, myslím, že. A keď začal sa Hex, ja som tiež priznávam, že som vedel veľmi málo o tom, ako bude mať, aká je jeho funkčnosť v podstate, ako je napísaný ten kód, aká je game theory, ktorú sa teraz len učíme po dvoch alebo dva a pol roku, odkedy beží. Na začiatku nikto nevedel vlastne, čo to vlastne bude, hej. Takže my sme tiež tým, čím ďalej sme sa učili o tom Hexe a dozvedali sa proste, ako funguje, tým viac sme sa stali, nechcem povedať, že maximalistami, ale viac sme mu začali veriť. Viac presvedčený, by som povedal. Áno. A ja nehovorím, že Bitcoin je zlý, alebo Ethereum je zlý, alebo že som nemám iné kryptomeny, ale nie som tak slepo proti niečomu nastavený ako on, napríklad voči Hexu. Áno. A on v tomto videu aj hovorí také veci, že ty budeš musieť poslať svoj Bitcoin niekde, že a keď chceš robiť free claim, lebo kedy si sa za držiteľia Bitcoinu mohli akože si vymintovať svoje vlastné Hex mince, teda Hex coiny a proste dosť hovoril nezmysly v tom videu. A neviem, tiež to asi úplne nepozrel sa na detaily Hexu, ktoré, aj keď bol to začiatok, bol to november, či teda bol to december, ale všetko to bolo v Telegrame. Všetko to bolo verejné, proste aj kontrakt bol spustený, kto chcel, mohol si čítať kód, mohol si čítať audity. Je to také zaujímavé, že keď človek nevie, o čom hovorí, tak mu z úst vychádzajú, by som povedal, až klamstvá. A neviem, no, podľa mňa tým ovplyvnil dosť ľudí, ktorí teraz mohli mať nejaký Hex, ktorý mohol mať nejakú celkom zaujímavú hodnotu, keďže sa za jeden Bitcoin sa dalo claimovať asi 20 000 Hexov, sa mi zdá, plus nejaké tie nejaké tie bonusy, ktoré boli tiež zaujímavo vymyslené, lebo počas tej AA fázy, keď vlastne sa dal akože s kontraktom mintovať za Ether Hex, tak bol spravený referral systém. Ale akože normálne len jednolevelový, proste človek sa mohol buď seba sám referenúť, alebo teda keď to poslal nejakým svojim známym, tak oni mohli akože referovať toho niekoho. A proste on tiež to prirovnáva k nejakej ponzi schéme, k nejakým BitConnectom, že proste je tam referál program, z ktorého, ja neviem, čo si o tom myslel. Ale pretože ten referál program skončil po roku a referál program schéma, alebo pyramída, keď to má levely, vieš. A toto nemá žiadny level, vieš. A toto bolo proste, že len niekto niekoho mohol odporučiť. Presne tak isto, ako keď sa pozrieme na stránku Bitcoinového kanálu, čo za chvíľu ukážem, že napríklad... Čo chcem povedať k tomu, že napríklad Hex bol, myslím, že jediný projekt, ktorý Bitcoin holderom dal airdrop a dal možnosť mať airdrop. Doteraz nikto za Bitcoin nič nedostal, jedine keď si mal fork. Asi pri forku mal Bitcoin, si dostal forknutý Bitcoin Cash alebo Bitcoin Diamond alebo hocičo. Keď sa pozrieme na tento, ja neviem, toto bolo náhodne vybrané druhé posledné video. Keď sa tu pozriem do popisu videa, tak tu je samé referál linky. Nákup na CZ. Toto je BK, pomočka altcoiny, toto je Bitcoin, teda referál bitcoinového, toto je tiež na Kikoma referál, nejak toto to je jeho merch.
na Trezor má spravený referál. Proste on tu má tých referálov... Žije len z referálov v podstate, vieš? A neviem, či len z referálov, tu aj zobre nejaké peniaze od ľudí cez Lightning Network, nejaké bitcoiny, litecoiny, etery, alebo dokonca cez Patreon, PayPal. Čiže niekto, kto má na videách 25 tisíc pozretí, tak musí žobrať o peniaze. To je zaujímavé. Neviem, predpokladám, že v Bitcoine je strašne dlho a stále hodluje a je z neho Bitcoin milionár a musí žobrať o peniaze. To je taký trošku nonsense. A v podstate on robí to isté, čo my robíme, lebo on sa zmienuje len o Bitcoine a my rozprávame o hexe, takže on nie sme o nič horší, než je on, vieš, v podstate. Len my rozprávame... On nie je o nič horší ako my. Áno. Alebo tak, alebo my nie sme horší, než, vieš, čo myslím. A v podstate my sa snažíme ľuďom zachrániť možno nejaké tie investície alebo im ukázať cesty, akou cestou môžu si udržať hodnotu svojich peňazí, kdežto v Bitcoine ty môžeš získať len na tom, keď cena ide hore. Tam Bitcoin momentálne, ako vieme, nemá žiadnu inú funkciu. A kdežto keď ho porovnáme s Hexom, tak v Hexe môžeš profitovať na tom, že cena ide hore a na tým, že si ho uzamkneš na určitú dobu, kde máš z toho yield na základe toho 3,69% ročného tej inflácie. A to, že niekto aj porovnáva Bitcoin s Hexom, je tiež, že je inflačný, hej, tak aj Bitcoin je inflačný a bude inflačný do roku 2143, tak ako bude Hex inflačný, hej. A vyjadroval sa veľakrát možno aj k tej OA adrese, ktorá je tá origin adres, ktorá drží 95% hexu, alebo 97%, hej. 96, niečo sa mi zdá, že bolo v podstate v tej game theory, to má podobnú funkciu ako Satoshiho adresa v Bitcoine, hej. Keby sa z tej OA adresy pohol jeden Satoshi, tak okamžite je možné, že kredibilita toho Bitcoinu skončí, hej. A čo je, akože títo kedaký hateri hexu hovoria o tom, tá origin adres, že to všetko má proste k tomu má prístup Richard a že on všetko predáva, čo není úplná pravda, pretože máme dvoch ľudí v teda hexovej komunite, ktorí takmer nepretržite sledujú všetky tieto adresy, ktoré sú asociované, či už je to samotná origin adres, alebo sú asociované z origin adres. A v živote sa ani len jeden hex nebol predaný na trh. Čo nemôžeme povedať napríklad o takom Ethereum, kde samotný Vitalik predáva Ethereum. A napríklad taký Cardano. Tam Charles Hoskinson, on predáva neskutočne veľa Cardana. Alebo zoberme si už akú XRP, XRP, hej. Áno, oni dokonca musia predávať. A tu je tá origin adres je len na ochranu tej ceny v podstate, hej. Že drží... niektorí ľudia už... Aj takí, čo sú dlhšie v Hexe, si neuvedomujú to, že... Keď má Hex mať také tie vlastnosti, ako to Američania volajú CD, akože time deposit, u nás je to asi terminovaný účet, tak a tým systémom, aký funguje, aký je systém nastavený, tak je to taká, aby som povedal, poistka vysokého toho zisku pri stejkovaní. Pretože teraz, keď stejkuješ krátko, dni, mesiace, tak ten zisk je tam nejaký... 10%, nie? 10-11%. Niečo málo cez 10%.
pri dlhších stakeoch je to 20-30, dokonca až niečo pod 40%. A keby absolútna väčšina hexu nebola v rukách Origin Address, ktorá nestakeuje, tak by tá, akože, ten yield, ten zisk, teda ten výnos v tých hexových coinoch nebol taký veľký. Čiže toto je, by som povedal, také kvázi také zaručenie toho, že ten výnos v coinoch, teda tá inflácia, ktorú získajú stakery, bude niekde okolo medzi tých 30-40%. A toto si ani, ja neviem, absolútne o tom nikto nehovorí, respektíve, ak tak veľmi málo, že je to niečo celkom podstatné. A máme tu niekoho nového. Hexacech. Nazdar. Ty si prvýkrát na streamu, všakže? Áno, na streamu som prvýkrát s vámi. Kvôli keď som ho, by som sa musel pripojiť, takže... Okej. Tak vítaj a... Zdravíme ťa. Ak chceš, tak sa nejak predstav, alebo niečo o sebe povedz. Hele, úplne klidne, ja som studentem vysoké školy a som tady v tej našej Hexicon skupine zhruba asi 4 měsíce. V Hexu jsem obecně asi tak více jak půl roku. Vlastně jsem vstupoval před tou hlavní pumpou na těch 55 centů. A teď vlastně pozoruju celý ten propad a postupně dokupuju a sleduju všechno, co se děje kolem, sleduju skvělou komunitu, sleduju vás samozřejmě, protože všechny ty streamy, které pro nás děláte, jsou naprosto super a je to skvělá nalejvárna pro všechny nový příchozí lidi. Tak myslím, to je strašně důležitý. Myslím, že sa snažíme, aj keď ja zrovna nie som nejak extra výrečný človek, respektíve kým nejakú myšlienku preložím do vieda slov, tak to môže byť celkom povestivé. A ešte aj celá situácia teraz je taká, že strašne ťažko sa rozpráva o niečom, strašne ťažko sa hľadajú témy a momentálne fakt, že treba len vydržať a možno nájsť si nejak medzi sebou motiváciu rozprávať a propagovať aj ten pulz a hex a všetko. Ano. Takže... Ako ono... Lebo... Možno to znie, teraz je najlepší čas nejak prikupovať alebo začať prikupovať hex, lebo sme cenami na tom, ako sme boli zhruba pred rokom. A mám tu také funny video. A ako si sa dostal k hexu, keď sa môžeme pýtať? Áno, ešte toto by si nám mohol povedať. Hele, pôvodne som sa dostal k Hexu přes Crypto Insidera, což je taková väčší skupina telegramová. Myslím, že dělali od toho kluče, co to dělá nějaký příspěvky. A to je vlastně blockchainový analytik, který vlastně časem přesedlal pouze na Hex a stal se jakovým maxíkem, bych řekl. A podává skvělý info, jak ohledně bezpečnosti, tak ohledně principu fungování Hexu a ohledně Richarda a vlastně všeho, co se děje kolem. Jo. Takže nejsou to žádný jako stupní predikce, ale opravdu jako dohloubky správně nebo skvěle zpracovaný jako technický záležitosti, který, díky kterým to vlastně můžeš pochopit na to, jak je to jako velký komplexní ekosystém a třeba... A jsi studentem ekonomiky, alebo jakého odvětví, jaké se můžeme opýtat? Já jsem studentem zemědělské školy vysoké. Aha. Nělen kvůli tomu, že, jako, že pak, že ten hex podle mě, keď mu rozumieš fundamentálne, tak strašne dáva zmysel. Celá tá game theory podľa mňa je úžasná. Naprosto souhlasím. Áno, tam akože, chávam, keby som o Hexe vedel, keby Hex bol v tých mojich časoch vysokej školy, tak by to bolo úplne super. To by ses pak nemohol soustrediť tolik na školu, ale ako ja třeba. To je tiež pravda, že tam by to bolo asi zaujímavé, ale tak no. Nie, vypálilo tak, ako to vypálilo. Myslím, že čas práci. Spokojný. Her Jozef. Nazdar Jozef. Ahoj, Jozef. Zdravím vás, chlapci hexáci. Zdravím nového člena. Také zdravé. Áno. A inak, ja, keď v týchto časoch chcem niekomu hovoriť o tom, že treba prikupovať hex, tak ono to vyzerá nejak takto. No.
people right now. No. Neviem, či ste to počuli, teda, či bol zvuk. Aj, videl som to. Proste scéna z môjho obľúbeného filmu a nejak naposledy, keď som to pozeral, tak mi to tak ťuklo do očí, že tak to nejak to vyzerá, keď niekomu hovorím, že teraz pri koľko to mám, nejak 93% prepad, že je asi najlepší čas prikupovať. S čím Jozef určite bude súhlasiť však. Ale tak samozrejme, máme to 5 centov však. No, dnes to bolo tesne pod 5. 4, 8. Počkaj, minimum bolo, teraz sa pozerám, 4,35. To už možno aj nejakí vysokoškoláci by si mohli dovoliť niečo prikúpiť. Teď už sa dovolí. Ale tak... Ale tak o tom sme sa bavili, že sa vrátime k 5 centom. Sa bavili minule. Áno, akože bolo to možné a tak to aj vypálilo. A teraz neviem, no, proste len musíme len čakať na ten pulse chain, lebo to bude, to asi bude taká nejaká, že ako sa to volá, nejaký katalizátor ceny, aj keď, kto vie, možno uvidíme. Bude možné, že na strane pulse chain bude mať väčšiu hodnotu, ako na Ethereum strane? Myslíš Hex? Hex. Prikláňal by som sa k tomu, že áno, ale uvidíme. Nebude veľký rozdiel. Uvidíme, neviem. Neviem sa úplne k tomu vyjadriť. Ale keď som rozmýšľal, že nad tým, ako fungujú tie kadejaké liquidity pooly, tak teoreticky, ono keď sa nad tým zamyslíš tak, že keby si mal nejaký liquidity pool, ja neviem, povedzme, že Ether voči Bitcoinu, alebo teda Ether voči zabalenému Bitcoinu na Etherovej sieti, a oba liquidity pooly by boli nekonečne veľké, tak by bolo asi jedno, či vlastníš ten nejaký zabalený Bitcoin alebo Ether. Pretože by si mohol zabalený Bitcoin voči Etheru hocikedy vymeniť a bolo by to jedno, pretože ten pomer by sa nezmenil. Čiže keby bol niekedy nejaký úplne super gigantický, veľký, najväčší liquidity pool Etherového hexu a hexu na pulse chaine, tak by bolo jedno, ktorý vlastníš, pretože by sa možno cena vyrovnala. Ten pomer, akože cena by sa vyrovnala a ten pomer by v podstate s tým pomerom by nevedel nikto pohnúť. To je len taká moja úvaha, že takto by to bolo teoreticky možné, ale neviem, či nejaký taký obrovský, gigantický hráč začne, teda bude poskytovať obojstrannú likviditu pre zabalený Etherový hex na pulse chaine a pulse chainový hex. Ono, v nejakom pomere sa asi v nejakom pomere tam tie ceny sa nejak vyrovnajú, ale v akom, sám by som rád vedel. Neviem, či som nejak zrozumiteľne odpovedal na svoju otázku, Červotoč, ale rozmýšľam na tom, že keď na pulzovej strane sa pustí X, to bude sa púšťať pri nule, nie? Bude sa nula, proste trh potom nastaví cenu. Áno, keď sa otvorí nejaký bridge. Keď som to dobre pochopil zatiaľ, o čom bolo reč. Proste to bude sa odrážať od nuly. Dokedy bude trvať, kým vyrovná, a potom dokedy bude trvať, kým dostaneme 1 dolár. Aspoň na jednom strane. Táto sú všetko také hypotézy, ktoré absolútne sa nedajú predpovedať. Jedine môžeme povedať, že nejaká cena vznikne okamžite, keď niekto prvý bude chcieť vymeniť
Pulse alebo Pulse X za Hex, kým predtým, ako bude Bridge ešte. Nejaká cena tam vznikne, ale nejaký aká, či bude jedna mať. Bude vyššia, či jedna tam, tam to je podľa mňa tak zbytočné sa nad tým zamýšľať, lebo to nikto nebude vedieť predpovedať. V podstate nič takéto sa nedialo v svete kryptomien. A ako Koco píše, arbitri to zrovnajú veľmi rýchlo možno. Áno, áno, je to možné, že to bude. To bude veľmi rýchle, ale potom... Pri začiatku, keď sme rozprávali o Hexe, jak to vzniklo, takisto pri začiatku nič také ešte nevzniklo, jak Hex. V podstate nie. A teraz už 2 roky, koľko slúži Hex? 2 alebo 3 roky? 920 dní, nie? Už ide. Tak, tak. Takže... Áno. A minimálne toľko už budeme múdrejší, keď sa pustí. Áno, len musíme si na to veľmi, veľmi, veľmi trpezlivo vyčkať, kým sa spustí puls. Hej, vyčkať, takže... byť trošku kľudný a nech robia chyby ďalší. Áno. To je veľmi dobrý prístup. A na kde odhadujete launch? Zaj dlouho. Po posledných komentoch Richarda ani pán Boh nevie. fakt neviem. Lebo no to záleží od toho, že čo všetko sa, ja neviem, lebo naposledy nejaký taký kvázi detailnejší update bol ten, že detailnejší, že, čakaj, ako to znelo, že sa začne, že nejaký kód prepisovali do Go, do Go jazyka. Ale zase to niečo, čo Richard napísal, hej, ale kto vie, aké sú to všetko teórie, aké sú za tým dôvody, hej, všetko, čo aj na YouTube počúvame, každý, čo hovorí, všetko sú len špekulácie. Všetko sú len špekulácie. A kto vie, čo iné fundamentálne sa deje v pozadí, hej, aj z toho politického hľadiska s tým Richardom, s tým Rakamom a všetkými týmito. Toto nikto z nás nikdy nebude vedieť, lebo oni sú tam tí veľkí hráči v pozadí. Ako som aj písal dneska do chatu, možno kto vie, aká je tam komunita, ktorá si medzi sebou komunikuje veci a manipulujú scénou z určitého dôvodu, vedia o nejakých makroveciach, čo my nevieme, preťahujú tú likviditu a vyberajú to z toho, nevieme. A to všetko sú len úvahy, podľa mňa, takže, ktoré aj tak s realitou budú veľmi, veľmi ďaleko od reality. Také naše konšpiračné teórie. No. Aj keď naposledy som videl Richardov koment, teda nie... Niekto jeho komentoval a on to potom odpovedal na to, že on tiež len veľmi patient, bože, ako je patient po slovensky? Trpezlivý. Veľmi trpezlivo čaká na updaty od developerov, takže je to také, no. Aj keď, neviem, či chodíte do, teda sledujete tú RegDex Plebs komunitu, tak tam také veci niektorí ľudia vedia vypotiť, že on si, že si najal nejakých programátorov z Fiverru alebo z takéhoto niečoho. Neviem, proste ľudia si vymýšľajú somariny už z toho veľmi dlhého čakania. Tak tomu to možná prispiel trošku aj Erik Wall, jak měli tu poslední debatu, tak on tam tak jako nepřímo útočil trošku na Richardovo developery a jenom říkal, že jako nabírá nějaký developery, který se mu naskytnul. No, takže se to ano, jakože... Bylo takovými prohlášeními. Erik si myslí, že je velmi, velmi moudrý a pozná úplně všetkých lidí, ale ono s developermi, teda celkovo s lidmi je to tak, že čo ja viem, že ľudia majú schopnosť sa učiť, podľa mňa, takže ak je niekto dobrý developer, ja neviem, v nejakom jazyku A, tak asi sa relatívne rýchlo vie naučiť aj jazyk B a byť v ňom dobrý, takže
To určitě, no. A taky hraje určitě roli to, co říká Richard, že prostě moc lidí, jakoby to, nebo že moc developerů do toho krypta prostě nejde, no. Takže určitě bude jaký těžký, jako schánět lidi, kteří jsou schopní. A... Čo je celkom zajímavé, protože asi před 2 rokmi LinkedIn robil prieskum nejlepší platených pozicí v IT sfére a najviac najlepšie platené pozície boli práve blockchain developer. Neviem, no, je to zaujímavé, že proste sú to najlepšie platené pozície a nejak sa do toho developerom nechce. Tak asi malo kto to robí, nie? Tak ale je 20 tisíc kryptomien, si zober, že každá jedna má jedného developera, to všetci sú preč toto. Ako, ale zase z toho, ja neviem, čo mám, nejakých 10 tisíc coinov je vytvorených na Ethery. Z Ether má, ja neviem, koľko kópí, ktoré sú zvané ako, ja neviem, nejaké, bože, jak sa to volá? Zabudol som, bože, tento Justin Sancho spravil. Jo, to TRX. TRX napríklad, to je čistá kopia Etheru. Fork? Neviem, či to bol fork, ale proste skopírovali strašne veľa kódu. Dokonca viem, že bola taká nejaká aféra, že v white paper TRX-u mal skopírované úplne celé časti Ethereum. Takže zaujímavé. No a ešte keď sa vrátime ku Kičomovi, dajme si 5 bodov, porovnajme Bitcoin s Hexom. V čom je Hex lepší než Bitcoin, keď už sme s takou témou začali od začiatku? Jaj. No to... Môžem prvú. No. Ako optimisti má lepšie farby, jak Bitcoin. Super. Ale ideš, alebo teda neviem, či to bola rečnícka otázka, alebo na to... Nie. Ja si stále myslím, akože Bitcoin bude hrať určite rolu v celom kryptosvete ešte dlho, ale je, lebo je prvý, hej? Je prvý, začal celú tú revolúciu a stále bude sa na ňo pozerať ako na to digitálne zlato. Len momentálne, čo sa stáva v celom finančnom svete, Bitcoin sa možno viac stáva tým digitálnym zlatom a začína sa ukazovať, že sa hýbe v rovnováhe s finančnými trhmi. Takže korelovaný je s finančnými trhmi, čo dáva mu dosť veľkú akože nepravdepodobnosť, že sa bude akože do budúcnosti cena nejak fundamentálne viac vyvíjať. A z toho hľadiska Hex má väčší potenciál urobiť niekoľkonásobne viac Hex než Bitcoin. A jedna vec tiež, že podľa mňa veľmi dôležitá, je, že tá transparentnosť toho objemu obchodovania, hej, že Bitcoin a Ethereum, všetky strašne veľké objemy sú obchodované na centralizovaných burzách, do ktorých nevieš urobiť chain analysis, nevidíš, hej, kdežto Hex, a keď není listnutý na nejakej centralizovanej burze, tak my v podstate 97% objemu je transparentný. Vieš pozrieť, kto, kedy, koľko predáva, takže hej, možno tá likvidita je oveľa menšia, ale fakt, že je transparentný ten Hex, a keby aj nejakí veľkí hráči do neho išli, tak dajú sa sledovať tie transakcie. Možno to je kontraproduktívne, lebo nevedia skryť svoje transakcie, ale vieš, takže a na Hexe sa už koľko má 2 roky a sa Maximus je, Pulse Doge, Hedron je urobený, robia sa možno aj tie nejaké fondy investičné, hej, v Amerike a takto, takže za ten krátky čas, čo fond už existuje, funguje, už funguje, len ešte není public. A ten development na Bitcoine je veľmi ticho, ja neviem, možno nesledujem až tak tú Bitcoinovú komunitu, ale na to, že Lightning Network, aký bol popularizovaný a vynášaný do neba, veľmi málo sa o ňom počuje a
nie som programátor, nerozumiem tomu veľmi, ale stále sa spomína, že ten spaghetti code je, že sa len nabaluje, že veľmi ťažko sa robia zmeny na ňom, hej? Že vraj 9 mesiacov trvá, kým sa developer naučí fungovanie Bitcoin kódu. Neviem, čo je, čo je na tom pravdy. Alebo 6 mesiacov? Neviem. Aj tak je to veľmi dlho. A veľmi dobrý argument som počul dávnejšie, neviem, kto, myslím, že Wales Only to začal propagovať, je v podstate Bitcoin je ako Windows 98, hej? A stále každý chce ten Windows 98 používať, kdežto technológia sa vyvíja stále dopredu, hej? A možno Ether je Windows neviem aký a Pulse Chain možno bude Windows 11, hej? Že ten Bitcoin zaostáva za dobou vo vývoji. Áno. A na Bitcoine nie je nič postavené. Proste na Bitcoine sa nedá. Bitcoin sa dá len posielať, nejaký multisig na ňom funguje a to je všetko. Presne tak. Možná to je další vec, ktorú bych vyzdvihnul k tým rozdílom, pretože ja som začínal na Bitcoinu samozrejme a uvedomil si, že všechny ty kryptoměny sú dôležitý jako v okruhu toho ekosystému celého. Ale přijde mi super, že ten hex, jako že vlastne musíš využívať ten kontrakt a jako motivuje tě to k tomu, aby si ty tokeny opravdu zamknul, aby se mohl podílet na tom zisku z té roční inflace, což mi u toho Bitcoinu trošku chybí na to, kolik to žere energie a jak je to jako víceméně neekologický, ačkoliv se prostě využívá spousta odpadní energie, což mi přijde třeba super, tak to vidím jako velký plus. No a samozřejmě další věc by mohla být třeba to číslo, protože jako teďka nevím, kolik jsme říkali, 4,5 centů, 5 centů, to je jako lepší než, já nevím, 30 tisíc nebo něco takového, takže tak je další věc. Moc lidí teda nerado mluví o ceně samozřejmě, ale mě to vůbec nevadí, protože no tom není špatný. A ano, jasné. Ja nie som Bitcoin maximalista ani Hex maximalista, hej, ale Bitcoin je už, dá sa povedať, môžem tak, ja to vidím, že Bitcoin už je komodita, hej, už sa tak chová. Áno, presne. Hej, a Hex je prakticky ešte krypto. Čo sa týka ekológie, neekológie, do budúcna ten Bitcoin práve kvôli tomu, že spotrebová viac a viac tej elektrickej energie, tak tá cena musí ísť hore. Lebo tá energia proste bude drahá, bude spotrebovať viac energie. Aby niekto ťažil ten Bitcoin, tak proste sa musí oplatiť. Hej, nikto nebude predávať, žiadny ťažiar nebude predávať Bitcoin pod náklady. Hej, pod cenu. To je jasné. Do budúcna Bitcoin uchovateľ hodnoty. Myslím si ja osobne, lebo zoberme si to tak, že povedzme si to tak, že uchovateľ hodnoty môže byť aj zlato, hej, môže byť aj hex, ja hovorím, že nie. Veľa tých starších ľudí je ešte stále proste uchovateľ hodnoty zlato, ale keď si pozriete, že uchovateľ hodnoty Bitcoin, tak je to proste jednoduché, hej. Kúpite si, uložite si to na ledger, na trezor, na čokoľvek, nemusíte skladovať nejaké mince jedno s druhým, zbalíte veci, za 3 dni ste úplne na inej strane sveta, tam si otvoríte svoj metamask alebo čokoľvek a fungujete. Hej, je to proste jednoduché. A tak ja osobne si myslím, že ten Bitcoin určite budúcnosť má, jak povedal Aleky, že proste prvá kryptomena. A hlavne do budúcna do toho budú vstupovať veľké inštitúcie. Hej. Určite tie inštitúcie nepotrebujú kupovať Bitcoin, keď bude stať 100 tisíc dolárov alebo 150, ktorý ho chcú predávať. Oni ho potrebujú nakúpiť pod 20 tisíc dolárov. A momentálne všetci vieme, že tá doba, čo sa týka krypta, není priaznivá pre krypto. Ale je priaznivá pre tých, ktorí chcú nakupovať krypto a chcú špekulovať s kryptom do budúcna. Takže tak si myslím ja, že čo sa týka Bitcoinu a Hexu. Hej. Hex, ja osobne s Bitcoinom špekulujem, hej, a Hex akumulujem. Taký rozdiel ja vidím medzi tým. OK, jasné. A
a ešte k tomu možno aj je, ako hovorí, že je to možno generačná kryptomena, ako praví, že mladá generácia viac inklinuje teraz k tomu, že v podstate môžu si v malých čiastkách začať nakupovať hex a vytvárať do budúcnosti nejaký, nemám veľmi rád pasívny príjem slovo, hej, aj Kiyosaki hovorí, že mal by si akumulovať assets, ktoré ti generujú nejaký výnos alebo pasívny príjem, hej. Ale zase treba si dávať aj pozor na to, lebo kapitalizmus alebo ekonomika funguje len vtedy, keď sa vytvárajú nejaké produkty a fungujú služby. A sme sa dostali do takého obdobia, kde každý chce teraz bez roboty mať peniaze. Čo možno HEX bude podporovať, ale tiež musí to byť nejak vyvážené s tou ekonomikou. Nie, že každý teraz naskočí na HEX a bude čakať, že bude mať výnosy zo stejkovania, lebo nebude fungovať ekonomika. Takže tam musí sa nájsť nejaké ekvilibrium v tomto tiež. Ale z toho generačného hľadiska podľa mňa HEX má veľký potenciál. Určite áno, určite má veľký potenciál, treba si uvedomiť, že nejaký Bitcoin je tu nejaké roky a HEX je tu tretí rok, áno. A osobne si myslím, že v medveďom trhu, ktorý je ešte len pred nami, hej, kopu kryptomien zanikne. A tam bude najdôležitejšie, aby to HEX proste prežil. Prežil a udržal sa. A my teraz riešime HEX, ale HEX má 3 roky. Keď bude mať HEX 10 rokov a prežije, ja neviem, dva medvedie trhy, tak potom sa ukážu tie karty, že aké to bude. Hej. My všetci veríme tomu, že ten HEX do budúcna bude stať nad 1 dolar. Dúfame v to. Áno. Ďalšia vec je, čo sa týka aj Bitcoinu a iných kryptomien, treba si uvedomiť to, že ten, kto investuje do Bitcoinu, tak určite akože málo zarobí do budúcna, čo sa týka krát X, ale aj málo stratí, keby prišiel prepad veľký. Hej? Takže máme... No, áno. Teoreticky, áno. A to teoreticky aj prakticky. Hej? Na tom Bitcoine najmenej zarobíš, ale najmenej stratíš. Hej? To je pravda. Ak ide dole Bitcoin o, ja neviem, 15%, tak všetko ostatné letí o 30%. Hej. A to je jedna vec. Druhá vec, keď si zoberieme HEX a Bitcoin, berme to tak, že každý rok XXX tisíc ľudí dovrší 18 rokov a sú to ľudia, ktorí sú už v týchto technológiách, hej, takí, že nie úplne akože... Nemôžeme porovnávať človeka, ktorý má 50 ide investovať do HEX a človeka, ktorý má 20, tak vie o tom viac, áno? Hej. Hotovosť aj nedržali v ruke títo mladí ľudia, nikdy možno. Ty tiež pravda. Ale si zober, že každý rok je viac a viac dospelých ľudí, ktorí budú ochotní investovať do krypta. Hej? Áno. A tohto sa boja aj regulátori, hej? Oni sa veľmi tohto boja, lebo podľa mňa sú si vedomi, že táto transition alebo tento prechod nastane, lebo tá staršia generácia vymiera, mladí idú do obehu a mladí budú chcieť využívať tieto mechanizmy na vytváranie si bohatstva, hej? Kdežto v minulosti alebo doteraz, posledných 30 rokov, bol tak konzumný život, že ľudia žili, boli špekulanti, ako Jozef hovorí, ale žili len, špekulovali, ako prežiť do výplaty, vieš, tá hovorí. Takže veľmi, ale čo aj som ešte chcel povedať, ako vidíme, ako celý ten kryptotrh koreluje s tým, čo sa udialo aj za posledné 2 roky. Ten v septembri vyvrcholil ten v podstate bull run, lebo bol strašne veľký prísun peňazí do finančného trhu, čo banky, tie národné centrálne banky produkovali peniaze, hej. A čo sa teraz stane, k tomu Jozefovi sa chcem vrátiť, že bude bear market a bude finančný, Elon Musk veľmi zaujímavý vec povedal, že strašne veľa peňazí sa nalialo do nefunkčných startupov, do firiem, ktoré rozhadzovali peniaze. A nastane ekonomický klistier teraz. Proste musí sa to prečistiť všetko. A fakt, že len tie najsilnejšie s najfundamentálnejšími
charakteristikami kryptomeny alebo biznisy len prežijú. Lebo teraz nikto už nebude dávať pôžičky, nebudú sa rozhadzovať peniaze kvôli inflácii, tak ako boli doteraz posledné 2 roky. Takže snáď dúfam tiež, že z tých fundamentálneho hľadiska HEX prežije. Ja osobne si myslím, že neviem, je to taká špekulácia, ale akože povedzme, že ešte tie trhy nejaké dno správia, hej, dobre. Ale čo sa týka ekonomiky, otázka času, nehovorím, že tento rok, ale možno na budúci rok sa znovu rozbehnú tie tlačiarne, hej. A to, keď sa rozbehne, tak to bude také palivo pre krypto a zase proste pôjdeme hore. Lebo tá Amerika bez toho nebude fungovať, ani oni nevedia bez toho fungovať, aby netlačili prachy. Hej. Teraz je taký utlum kvôli tomu všetkému, ale to sa znovu rozbehne, znova sa tie peniaze budú tlačiť. Ale kde je limit toho, vieš? Dokedy ľudia si nechajú toto robiť so sebou, vieš? Mňa toto zaujíma, že musí niekde nastať limit nejaký, hej. Neviem, či počúvate prehlásenia táto Yellen, táto chairman, či čo je ona, centrálnej banky, prvýkrát, za ktorej neviem, akej vlády, uznala, že urobili chybu v tom, že tlačili peniaze. Išla proti prezidentovi a začínajú sa otáčať tieto veci, podľa mňa. A nemyslím, že do nekonečna sa môžu tlačiť peniaze, lebo to sa nedá. No, položím ti jednoduchú otázku. Hej. Ako ty, ak by si do budúcna chcel urobiť digitálnu menu, ako ty neprinútiš ľudí neprinútiš na to, aby používali digitálnu menu. Jedine vtedy, keď tým tlačením a všetkým urobíš takú infláciu, že tie papierové peniaze budú na prd. Hej? A potom prídeš ako s riešením digitálnou menou, s ktorou vyriešiš infláciu a všetko. A ti ľudia na to proste prikývnú. Ako môže to byť stratégia toto, ten big picture. Takže áno. Tým to dáš ako riešenie toho problému a oni ho príjmu. O to tu si myslím, že ide. Taká teória. Áno, ale ono... Dalo by sa aj škrtnúť nejakých tých párnov na bankovkách. Takže uvidíme, ktorou cestou sa to vydá. Aj keď je dosť možné, že asi to... Ale teraz, keď hovoríš o digitálnej mene, hej, ja strašne si myslím, alebo strašne, lebo som povedal, ja som presvedčený, že to príde, hej. Že už Čína funguje na tom, robia sa rôzne experimenty v iných krajinách a ja, len moja otázka k tomuto je, že keď nastane digitálna mena, hej, tiež CBDCs, hej, kde bude figurovať krypto tu? Lebo v podstate, keď budeš musieť používať digitálnu menu, naprogramované peniaze, krypto sa nikde, nepohneme sa s tým nikde. Bude nám v podstate na nič. Bude len na čiernom trhu sa dať obchodovať s nimi. Nemyslím si. Tam... Nekúpiš si, nebudeš môcť kúpiť si mlieko za nič, len za digitálnu menu. Keď ju nebudeš mať, nebudeš ju vedieť dostať, lebo ako náhle si kúpiš na čiernom trhu digitálnu menu, budeš mať červenú zástavku, že ide to k tebe. Alebo chápeš, vieš, čo myslím. Ale rozumiem, čo myslíš. Jednu vec k tomu, hej. Uvedomte si všetci, že všetci pred 20 rokami nikto nemal, alebo málo kto mal platobnú kartu. Dneska majú všetci platobné karty. Hej? Operujeme iba s číslami, s ničím iným. Ide si kúpiť chlieb, platobná karta, PIP. Je úplne jedno, hej, čo na tej platobnej karte prakticky ty máš. Hej, dôležité je, že to kúpiš. A či je tam digitálna mena, alebo je tam euro, alebo je tam česká koruna, alebo je tam polský zloty. Je to úplne jedno, sú to iba čísla. Ale digitálna mena, čo oni chcú urobiť, hej, je CBDC, Central Bank Digital Currency. Bude na báze blockchainu a tým pádom
Jozef dostane mesačne 5000 digitálnych slovenských korún, ktoré budú naprogramované alebo budú mať k tebe, k tým 5000 bude pridelený, budeš mať akože stopu, hej? A budeš môcť len kúpiť si to a to a to. Ako do systému naleješ ďalšie digitálnu menu, keď je len určitý počet vydaný a len tebe. Nebudeš môcť si zaobstarať druhú, lebo tá určitá suma je pridelená len tebe. A toto je veľký problém s týmto, s touto digitálnou menou, že naprogramujú ti, že môžeš si kúpiť len základné potraviny, nič iné. A ty môžeš ísť hoci kde do obchodu, nekúpiš si za to nič iné, lebo ti nepustí ťa systém. Dobre, Aleky, ale vieš mi tú stranu, že keď urobím pohyb do digitálnej meny, napríklad hex presuniem, musím z toho zaplatiť daň. A keď oni toto zakážu, tak odpadne im daň nejaký. To je takisto, keď zakážu benzín predávať, tak z čoho budú dostávať dane? Hele, ja teda neviem, ja v tom také vidím ako obrovskú hrozbu. Asi s prostřednictvím CBDC bude nejspíš platiť ten universal basic. Skôr to spravia tak, že keď chceš kupovať, tak môžeš cez digitálnu menu kúpiť. Ale keď chceš skúsiť alebo obchodovať alebo šetriť, nech sa páči, tam sú tie uvozovkách tie tokeny a potom z toho aj tak zaplatíš mi daň, takže robíš, čo chceš. Hele, určite, no, ale tak vem si, že ti proste na ten účet CBDC bude chodiť základní nepodmíněný příjem, což je jako obrovský téma, který se podle mě bude určitě skrze CBDC uhrazovat. A tak je důležité si uvědomit, že tím, že jsme jako neustále sledovaný a tím, že se nám v budoucnu možná bude třeba měřit uhlíková stopa, což jak jsem jako ze zemědělského okruhu, tak to je prostě velký téma, řeší se to hodně. A jestli se to bude teraz řešit... aj v Davose to řešili minulý týden. Tak jako pak, jestli ti nedovolí si třeba koupit benzín prostě nebo nějakou pohonou hmotu, nebo nedostaneš prostě možnost si koupit určitý zboží, který si ostatní lidi budou moct koupit za to, že prostě si třeba, já nevím, někde udělal nějaký jiný přestupek, to je úplně jedno, že jo? Budu ti moc brát ty peníze jako lusknutím prstu a ty s tím neuděláš vůbec nic. Ale zober si příklad z Číny, hej, například. Tam digitální yuan už funguje a je v podstatě založený na tom, na tvojom social scoringu. A tvoj social scoring má rôzne aspekty. Ako figuruješ na internete, aká je tvoja search history, čo nakupuješ, aké potraviny nakupuješ. Nakúpil som si tento týždeň veľa mesa, alebo čo, tak ti budú ťa môcť kontrolovať. A ďalšia vec, čo sa stalo, bol urobený experiment na celej podstate americkej populácii za posledné 2 roky, keď bol COVID. Dostali ľudia mesačne určitý šek a zlyhalo to z toho dôvodu a dalo im to väčší precedent na to, aby tá digitálna bera mala väčšiu v podstate dôvod na spustenie, lebo dali každý mesiac ľuďom kvázi $1,300 a ľudia to minuli na krypto, na Robinhoode, na hovadiny a nepoužili to na to živobytie, na čo to bolo v podstate myslené ako ten UBI. A týmto pádom zistili, že nemôžeš ľuďom len tak dať peniaze bez nejakej kontroly, lebo to ľudia majú úplne inú psychológiu. Za to bude, UBI bude definitely CBDC. Ináč nebude fungovať, lebo ľudia to rozžubú na hocičo. Veľce sa toho obávam. Akože toto sú úplne logické obavy. Na druhej strane zase musíme sa pozrieť na takú Ameriku, kde napríklad ani kryptomeny nemôžu zakázať, lebo pretože kryptomeny v podstate sú komodity, ale je to taktiež aj forma peňazí a peniaze sú v Amerike považované za free speech. Ale zober si, tam je to už... alebo Constitution nemá žiadnu váhu v dnešnej dobe, lebo pozri, bude nejaký problém, vyhlási vláda, že
strašne veľa ľudí má krypto, urobia nejaké Marshall Law, že musia ho zastaviť, nikto nebude môcť používať a môžeme ísť do haja, vieš, so všetkým. Lebo, alebo sa zmení celá politická situácia, tak ako aj Richard veľakrát hovoril v streamoch, že v podstate tu nemá význam sa stavať na zadné a bojovať proti tomu. Ty musíš ísť hore na tie miesta a začať lobovať. A z toho miesta treba robiť zmeny a zaimplementovať krypto teraz, lebo ináč sa dostaneme do čiernej diery. Áno, áno. S tým súhlasím. A ja nechcem paranoidne byť, znieť, ale bohužiaľ paranoidní v dnešnej dobe prežijú len. Ale ja neviem, ja mám veľmi zlé, alebo veľmi sa bojím, aby to neprišlo do 5-10 rokov, tieto digitálne meny. Ale keď ja vyhlížim ešte menší horizont a dúfam, že to bude do tých 10, ak říkáš. Uvidíme. Inak toto, čo spomínaš, ten Davos, že tam rozprávali o... Bože, ako to o karbonovej stope. O karbonovej stope a nejakom... karbonovom skóre, alebo tak nejak to nazvali. Áno, áno, áno. Ale najviac sa mi páčilo, že o tomto akože rozprávali o nejakom modeli, ale že ešte nemajú žiadny funkčný systém. Takže... A keby ste chceli vedieť, ktoré dve kryptomeny boli v Davose, bol som v Davose hore, presne keď sa prvý deň a posledný, Polkadot a Circle tam boli. Jedine tieto dve kryptomeny tam boli. A to druhé bolo všetkými. Circle je spoločnosť, čo vlastní USDC. Circle mali tam Stand a Polkadot. A Circle patrí pod nejakú, neviem akú tú branch, JP Morgan sa mi zdá, takže... A Google, Facebook alebo Metaverse boli tam a najväčšiu reklamu a najviac stánkov mal Salesforce. Neviem prečo Bunnyhoff je tak zainteresovaný do Davosu ako zakladateľ Salesforce, ale podľa mňa, lebo strašne obrovské dáta zbierajú o firmách, o všetkom Salesforce. Strašne veľa biznesov ide cez Salesforce a je to scary, ako je fucking scary for me, really. Áno. Keď sa na to človek takto pozerá, tak je to také, no. A takéto debaty... Eleky, ty sa pýtal, že ešte keď sme boli v Green Roome, že Kinetics, tak oni normálne majú nejakých... teda sú v kontakte s nejakými senátormi v Amerike. Chcú začať normálne lobovanie. Right. O tomto aj RG v nejakom poslednom streame hovoril, že jednoducho chcú robiť aj toto, čiže... A keď takéto debaty sa nezačnú aj, jak ty si Hexa Čech, vieš, na vysokých školách a medzi mladými ľuďmi, uh-huh. Vieš, kto začne iniciovať zmenu? A keď ty sa začneš... Podľa mňa toto je veľmi úžasná situácia, že ľudia z krypta, čo sme možno v Hexe vidíme hlbšie do tých fundamentálnych procesov v ekonomike a v politike a môžeme sa o tom rozprávať, lebo keď sa rozprávaš s niekým človekom, čo žije si svoj každodenný život, tak si myslíš, že si spadol na hlavu. Keď takéto veci mu začneš hovoriť, že budú digitálne meny, tak neveria ti. Neveria, si myslíš, že si chorý. Treba rozprúdiť takéto diskusie, lebo nás to pohltí. Ale určitě, jako snažím se o to a musím říct, že teda bych to od těch mladých očekával trošku víc, že se budou jako zajímat o nějakou jako svoji finanční stránku a o nějakou budoucnost a jak třeba zabezpečit jednu svoji rodinu a podobně. Ale vlastně obecně jako i co se týká přesně jako toho, že nám prostě berou práva a CBDCs a podobně, tak je velice malá iniciativa napříč mými vrstevníky a budu dělat všechno pro to, aby se to změnilo. Ešte ľudia slepo. Ja na sebe vidím, že o financie a všetko okolo tohto som sa najviac začal zaujímať, keď som začal pracovať. Takže... Ja keď som s Hexom začal robiť. Ja odkedy som v Hexe a viem o Hexe, predtým som mal nejaké fundamentálne znalosti, venoval som sa viac zdravej výžive, športu, ale odkedy som v Hexe, som úplne akože až po... kotníky ponorený v tomto, vieš.
A sa viac naučíš, jak za 5 rokov vysokej školy, podľa mňa, vieš, keď ťa to zaujíma. Za 2 roky, vieš. Počúvajte, ale pokiaľ tu príde CBDC, tým obyčajným ľuďom to môže byť úplne jedno a je im to jedno. Tým to aj bude jedno. Stále je to iba číslo. A je úplne jedno, či ty tam máš, ja neviem, milión jablk, alebo tam máš milión eur, alebo tam máš milión CBDC. Pre nich je najdôležitejšie, aby mali kúpnu silu. To určite, no, ale tak proste, promiň, druhá vec je to, že je to ako nástroj ke kontrole ako lidstva, takže to je... Dobre, môžem, ale ešte... dneska nie si kontrolovaný. Veď akože dneska nie si kontrolovaný. Veď používaš... Jo, aj dnes sa môže veľmi rýchlo vypnúť. Ne, ako promiň, ale jestli sa zajímaš přece o bezpečnosť, ako... Nevím, tak kryptoměny, internetový svět, jako já si na telefon vypínám všechny možnosti jakýchkoliv aplikací, které by mě jako mohly sledovat polohu. A věř mi, že to dělá 95% aplikací, které máš stažený v telefonu. Protože jak mě to stáhneš, tak dáš souhlas s podmínkama, nevíš, co tam je napsané. A jako... A teraz si zober, že si toto urobíš. Já mám takto telefon, já mám burner phone, já mám prehliadače, 3 prehliadače, v každom robím něco jiné. Hej, aby som si kompartmentalizoval veci. A mám ich tak nastavené, že ja musím možno o 2-3 minúty robiť niektoré veci dlhšie ako normálny človek, čo nemá vypnuté tieto veci na telefóne, vieš. Lebo sťažuje mi to život, hej, v porovnaní s ľuďmi, čo je mi to jedno, hej. A ešte jednu vec, čo som chcel Jozefovi povedať, že ľuďom to bude podľa mňa jedno, hej, či budú mať CBDC na účte alebo nie. Ale tu sa bude musieť začať argumentovať a otvárať týmto ľuďom oči tým, že nebudú mať dôchodky. Si zober, ľudia celý život robia. Ja keď mám zamestnanca, ktorý má 25 rokov a ja musím za ňo odvádzať strašné peniaze za dôchodkové poistenia, za 45 rokov povedz mi, či ten človek bude mať dôchodok z tohto štátu. A keď a toto ľudia nepochopia... Dobre, ale povedz jednu vec. Ľudia, ktorí robili 40 rokov, aké majú dneska dôchodky a čo si z toho kúpia? Ten dôchodca... Tri štvrte dôchodku minie v lekárni. Áno? Dneska. Hej. A nám je úplne jasné, že my tie dôchodky nebudeme mať. A keď hovoríte o nejakej kontrole, tá kontrola totálna už je dneska. Všade nechávate stopu. Už či si na internete, alebo už či máš... To by si nemusel mať ani telefón, nič. Prídeš do mesta, na každom rohu na teba čumí kamera. Vyjdeš na diaľnicu, čumí na teba kamera. Zíde z diaľnice, čumí na teba kamera. Tá kontrola tu proste už je. Toto sa nedá zastaviť, ani to nikto nezastaví. Máš pravdu. Ale... Máš pravdu, ja si to jenom nenechám si líbiť to, aby sa to ešte víc prohlubovalo, než jak to je ako momentálne. Ale rozumiem. Alebo, ti, rozumiem ti naprosto. Alebo ďalšia možnosť je, že budú nám za to platiť, že ja im povolím, aby ma sledovali na každom kroku, hej. Budú argumentovať, že to je kvôli vašej bezpečnosti, cybercrime, whatever, vieš. Nech mi dávajú... Skôr by som čakal, 100... že ty budeš platiť za to. Nech mi dajú 200 eur za to, že som všade kontrolovaný, lebo oni profitujú z týchto dát a učia sa algoritmy a všetko, vieš. Ako ja chápem ťa, Jozef, ja úplne s tebou súhlasím, že sme... To nezastavíte, také... ja sa na to pozerám očami obyčajného človeka, áno? Úplného sedliaka, hej? Čo potrebuje obyčajný človek? Obyčajný človek potrebuje normálnu robotu, normálne zarobiť, uživiť svoju rodinu, hej? Mať čistú hlavu, dožiť sa dôchodku a vyžiť z toho dôchodku. To je všetko. A je mu úplne uprdele s prepáčením, či ho niekto sleduje, ja neviem, 5-krát za deň, 10-krát za deň, 20-krát za deň. Aj tak s tým nič neurobí. To je pravda. Súhlas, áno. Neurobiš, ale lebo to je ešte stále prelom generačný, kedy tej staršej generácii nevedia, čo sa deje. Možno im to je jedno, lebo a už dožijeme nejak. Potom sme možno tí 80-ka, čo sme narodení, čo sme medzi, čo nám na tom záleží, ale akceptujeme to. A tá mladá generácia je úplne v tých sociálnych médiách a príde podľa mňa bod zlomu, kedy zistia tí mladí, že sú úplne v ríti, hej? Lebo my vychovávame, sú tie cykly, že silná doba vychováva slabých ľudí a slabá doba vychováva silných ľudí. A my sme teraz v tej dobe, kedy my produkujeme neschopných ľudí. Neschopných ľudí. Dobre, lenže treba si uvedomiť jednu vec, hej, že
pozri sa, pred 20 rokmi, keď prichádzal nejaký, alebo pred 30 rokmi, keď prichádzal nejaký internet, tak všetci sa z toho smiali, hej. Ale ti, ktorí sa do toho zažrali a postavili na tom svoj biznis, tak zarobili velikánske love. Hej. A takisto títo mladí ľudia z tohto blockchainu a z týchto kryptomien a z tohto sveta, kryptosveta, budú ťažiť až za 10, 15, 20 rokov do budúcna. To bude ich svet. Ako, poviem príklad, ako niekedy sa pošta smiala z toho, z nejakého e-mailu, hej, a dneska sa e-mail smeje z pošty, áno? Áno. Takže ja myslím, že to, čo dneska je blockchain a tieto technológie a krypto a jedno s druhým, dá sa na tom zarobiť peniaze, dajú sa na tom stratiť peniaze, ale myslím, že táto technológia bude mať budúcnosť, ale berme to tak, že to je ako keby pred 20 rokmi počiatok internetu. Zober si telefón, ktorý si mal pred 20 rokmi, čo si tam mal, čo tam máš dneska. Ericsson 628, žltý som mal a som mohol len SMS-ku napísať. A ešte Sajem som mal. A Hexa Čecha, ešte sa chcem opýtať. V škole, neviem v ktorom si ročníku, ale aký máte kurikulum? Akože z ekonomického hľadiska, proste, čo sa učíte, alebo aké sú tie osnovy? Čo vám dávajú do hlavy? Je to už updatenuté? Je to v súlade s tou tvojou ideológiou, alebo musíš sa učiť hovadiny? Hele, musím říct, že tím, že jsem opravdu na oboru, který jsem nečekal, že mě bude tak bavit, a jsem prostě na zemědělském oboru, tak jsem překvapený, jak tam všichni ty vyučující přistupují k výuce. A musím říct, že všichni jako dělají maximum pro to, aby nám dali do hlavy pouze jako užiteční informace, který budeme dělat, jo, což je samozřejmě pak na tom poli jako hrozně důležitý, blablabla. Bla, bla, ale jako musím říct, že to je obrovský šok pro mě jako po střední škole, jako přijít na vejšku, jako už jsem na vejšce díl, jo, ale je to velký šok, protože už jako je to tady konkrétní, ale jak říkáš, je to velice aktualizovaný všechno. A akorát se to bohužel jako aktualizuje i třeba na nějaký různý jako vládní opatření a takovýhle jako maníry, jako jsou přesně různý uhlíkové stopy a tak dále. A nevím, geneticky modifikované potraviny a mohl bych pokračovat. A keď mezi rovesníky vzpomeneš krypto, co ti na to povedě? Hele, jako moc nic, no. Jako víceméně to nikoho moc nezajímá. A tady je to trošku jiný svět. Věřím, že kdybych byl třeba na ekonomce, tak tam je jako spousta lidí, která se tím zabývá, jo. Ale tady zatím moc ne. A to můžu říct vlastně... To můžu říct i o lidech jako o bývalých spolužácích, který jsou jako mý vrstevníci a jsou jako v mém blízkém okruhu, tak taky je to nějak moc nebere, jako. Jo, to znamená, jasné, že jsme skoro. Vlastně tak, Josefe, jsme velice skoro, vám chci říct. A to vás ujišťuji. Ono je to zvláštne, lebo například taký Bitcoin má už 10 rokov a nič sa okolo neho nestáva. Ale kdo si ho dovolí? Ale bol dlho aj demonizovaný, vieš, a tie tradičné médiá, vieš, mama mi napíše správu, alebo sa ma opýta, že ako krypto, Bitcoin spadol o 20%. Ľudia len toto vidia, vieš. Alebo mi mama keby si vedela. Aj, vieš. A proste ľudia sú manipulovaní len týmito, vieme, že negatívnymi informáciami, vieš, keď nejaká nová dobrá kryptomena vznikne, čo rieši nejaký problém, o tom nikto nehovorí, vieš, len že padlo dole celé, že je inflácia, vieš, ale deje sa aj milión dobrých vecí okolo nás. Ale zase vieme, že médiá žijú z negatívnych správ, takže ano. To nezmeníme. To kedysi Facebook robil nejaké psychoanalýzy a zistili, že negatívne správy vyvolávajú v človeku akože najväčšiu potrebu nejak interagovať sa s tým nejakým virtuálnym prostredím. Takže oni možno ani nie sú až tak motivovaní rušiť všetky
všetky nejaké dezinformačné skupiny alebo takéto nejaké veci. Proste ich negatívne, alebo celkové médiá by som povedal, že ich negatívne správy živí to slovo, živia. Lebo proste tak nejak fungujú ľudia, že proste tie negatívne veci sú niečo, čo všetci sledujú. Je to tak. Nesledujem médiá. To je správne. Ja. Tak to snažím. OK. Ja by som to dnes aj zrušil, lebo hodinu 11 tu sedíme. Určite, samozrejme. Dobre prešiel čas dneska. Chceli sme začať celkom rýchlo. Spicomom a sme sa dostali celkom dobrej. Chceli sme trošku dať nejaký tak trošku proste ale počúvajte, nenechať sa byť. Ja si teraz zastanem Kicom, áno, nakoniec. Hej. Okay. A má jednu veľkú pravdu, má jednu veľkú hlášku a to je všichni viedi hovno. A to je 100%. To je 100%. To sa keď poviem si. To je proste 100%. Lebo keď sa jedná o cenu, ja neviem, poviem preho Bitcoinu, lebo on prakticky je Bitcoin maximalista, tak to je, on povie, ti hovoria, že pôjde dolu, ti hore a všichni viedi hovno a to platí na 100%. Dobre, chalani. Ale tak to nemôžeme končiť. Každý, pri začiatku, každý bol nahnevaný a zrazu on má pravdu. Tak, ale zas vieš, keď ti niekto povie, keď ti niekto, koho nemáš rád, keď ti povie, že umývaj si večer zuby, alebo dvakrát dňa zuby, tak hovorí pravdu, vieš, lebo keď to budeš zanedbávať, tak jednoducho budeš chodiť každú chvíľu k zubárovi. Takže sú nejaké také, by som povedal, všeobecné pravdy, ktoré nech povie ktokoľvek, tak s tým sa dá len súhlasiť. Ukáž nám ešte na streame Richardovú vodnícky outfit. To jo, ukáž to, jak sa má Richard na Islandu, prosím. Kúpil si nový, ten zelený Louis Vuitton. Vyzeral jak oné, jak smetný koš na zelený otrav. Ale boty má krásne. Ako marketuje teďka hodne. Ak teraz nejak rýchlo nájdem ten... Posielam ti to na toto. Na Telegram. Dobre, OK. Čiže... S týmto môžeme robiť outro. S týmto outro ešte, áno, chvíľku, sekundu. Niekedy ja nechápem ho, akože what the hell really. Záhradník, vodník. Keby si dal očistých pingpongových loptičiek, jak vytrhnul Verrie bez storičku, bol ten vodník tam čistý, možno z tamto filmu. Zelené okuliare mu chýbajú a zelená šiapka. Takže tak. Tak. Dobre. Povieme, nový člen nech urobí outro. Tak jo, mne to spáva za outro.